prostori sami dostala do żył. Jedna na drogą, po której są ożył. Zytym krótko było serca i cierny. Nie to przegrał z tym pocit. Czuzo, vermi. Hej, boj! Wszyscy w odpor. Ma som 17 rokov, takže som bol štupel. My sme sa s vecom kamarátili a chodili sme, že buď po škole do mesta, že sme išli do nejakej cukrárne a tam sme si dali nejaké drinky, alebo potom už keď sme si kúpili grámce, tak sme vlastne chodili k vecovi, volali sme to, že do štúdia. Keď to prišlo, tak sme sa proste do toho zahryzli, lebo bolo to, mali sme pocit, že to je rebelánska hudba a že potrebujeme sa voči niečomu vyhraniť, byť proste iný ako iný ako ostatní. Inšpiráciu sme brali z amerického rapu, lebo v podstate tedy sa to aj dostávalo v Amerike do takých väčších rozmerov a na Slovensku vlastne bolo dostupné cez satelity OMTV Raps. Proste mali sme pocit, že to niečo hovorí. V podstate sme nerozumeli tomu americkému rapu skoro vôbec. Možno z nejakých vizuálov a z nejakých slov, čo sme pochytili. A bolo to iba také chabé. Bolo to skôr pocitové celé. OK, povedzme, približne medzi tým rokom 92 až 95 boli 3 roky, ktoré v podstate bežní ľudia o vás nevedia, čo medzi nimi sa dialo. V tom 92. v podstate sa približne začali fungovať a v 95. prišiel album. Čo bolo medzi? No v 94. sme skončili Gimpel a ja som išiel na výšku. Midi vlastne išiel tiež na výšku na STUčku. Ja som chodil na chemicko-technologickú a Midi na strojarinu. Vydržali sme tam semester a ja dva. A bývali sme asi pol roka spolu na izbe. Zase sme bývali spolu na izbe ešte aj s ďalšími troma chalanmi. Bolo to takéže srandovné obdobie. Potom ma to vylialo. My sme už chytili nejaký kontakt s ľuďmi z Petržalskej školy, z Genuine Jam, vtedajšia Žužuleta. Napojili sme sa na Davida z Osenca, to už bolo predtým. A chodili sme na tú výšku a nasávali sme ruch Bratislavského mesta. A potom ja som išiel na nadstavbu, keďže ma vyliali ma zo školy, tak som išiel na nadstavbu obchodnú do Prievidze na rok a tam som proste začal písať rap a napísal som tam To sme my, pamätám si, na Intrakovej izbe Banického Intraku. Táto história je taká, že my sme nezačínali ako rapová kapela, ale začínali sme ako DJ-ské duo. Volali sme sa Crabbe & Sickle Syndicate, predtým sme ešte robili také, že sme kopírovali na kazetách počítačové hry, takže v podstate sme boli niečo ako softvéroví piráti. Potom sme si vlastne kúpili mixák, rámce a my sme vlastne vždycky chceli byť DJ. Boli sme také DJ-ské duo a venovali sme sa scratchingu a DJ-ským technikám, ale takže sme o tom moc nevedeli a iba sme si to skúšali na tých grámcoch, ktoré sme si kúpili. Takže my sme začínali ako DJ a mali sme kamošov, ktorí mali rapovú kapelu, že rapovali, písali si texty a oni vlastne nás poprosili, že nemali instrumentálne podklady, vtedy vlastne si nemal ani ešte kompy, samplery, že by si spravil hudbu. Vlastne sa rapovalo iba do cudzích instrumentálok, že každý single, bola tam vlastne normálna verzia skladby, a kapela a instrumentálna verzia a my sme vlastne, oni rapovali a my sme im hrali tieto instrumentálky. A vlastne nejakú takúto dobu sme fungovali alebo skúšali, mali sme možno dva koncerty v takejto forme a potom vlastne vec sa napadlo, že si skúsi tiež napísať text slovenský, rapovali sme po slovensky a vlastne tí chalani, ktorí sa tomu predtým venovali, tak nejak z toho vycúvali, už sa tomu tak nevenovali a zostali sme vlastne my s vecom a vec sa rozbehol v písaní textov a v podstate hudbu sme ani nemali, tu sme vlastne tvorili až priamo v štúdiu, keď sme už nahrávali najprv demo verzie našich skladieb a potom normálne verzie na album. Dneska sa hip-hop alebo celkovo hudba šíri najmä cez internet, cez YouTube. Ako to bolo vtedy? Vtedy to bolo asi trošku inak.
Vtedy to bolo úplne ináč a šírila sa vlastne hudba cez kazety, že my sme to napríklad robili tak, že počúval som relácie, kde sa hrala tanečná hudba, že kde občas zahrali aj nejaký hip-hop alebo proste takú kvalitnejšiu tanečnú hudbu a vlastne som sedel pri rádiu v noci, keď boli tieto relácie, alebo začínali až o polnoci. Robili ich normálne DJ, ktoré hrali z platni a som sedel vlastne pri rádiu, vždycky som mal pauzu, rekord a keď DJ zahlásil nejakú skladbu, ktorý šiel hrať a chcel som ju mať, tak som si ju proste nahral a robil som si vlastne na kazetách také výberovky a tie kazety sa potom kopírovali alebo si zohnal niekto. Jeden človek mal originál nejakej kazety a to sa proste kopírovalo do nekonečna. Bolo to veľmi ťažké, tá prístupnosť a dostupnosť tej hudby bola... Fakt to bolo, proste musel si v nejaký čas sledovať rádio, vedel si, že bude nejaké relácie, ale nevedel si, čo zahrajú, nevedel si, či tam bude niečo, čo sa ti bude páčiť. A skúšal si, nahrával si, takže si mal každú skladbu dobrú, si mal do 10. sekundy, keď si to chytil. Aha, že dobre, toto je bomba. Ľudia si to nevedia dnes predstaviť, že aké to bolo s novými hudobnými štýlmi a novými pesničkami celkovo. OK, vy ste mali v podstate takú cestu snov pre dnešného mladého repera, ak to tak môžem nazvať. Podarilo sa vám v podstate ako prvým na Slovensku sa dostať pod vydavateľstvo. Bol to nejak váš, tedy ťažko možno hovoriť o zámere, alebo proste len prišlo to, čo ste čakali, alebo ako to vtedy bolo? My sme nečakali, nerobíš proste. Ani v kútiku duše sme dúfali, že sa niečo také stane, ale proste to bolo na milosť vzdialené od reality. Proste vyšiel nám ten single, to sme my, ktorí sme mali na zvuku ulice. A potom zrazu my sme boli normálni chalani, čo chodili v Zlatých Moravciach, malé mesto, jasne, kde chodí mestská hromadná doprava 4-krát za deň. Na zastávke sme trávili veľa času. S ľuďmi, čo ani nepočúvali rap, proste boli to ľudia z okolia. A bavili sme sa hudbou, začal som skrečovať. Dostal ma strašne zvuk skreču, ma fascinoval. Tak som sa začal proste tomu venovať a škriabal som celé hodiny a hodiny. Na začiatku bola chudá kúpka ľudí, ktorí chceli trocha práce, že vdala muzika, pri ktorej mohli iba tancovať. Boli sme nenočkaví a veľmi chýbi, lebo živo sa ma zdá byť trochu fátny a sivý. A kúpka nám vstúpil repl, ako nepoznali sa na mnohé otázky, odpoveď. Nebo mi pomohol nájsť sám seba, zistí, koho sa mám a koho nebá. My sme tu v podstate 20 rokov od toho, ako zaznela legendárna skladba To sme my. Pár dní dozadu ste ju vydali v remastri, respektíve s viacerými MCs. Čo k tomu povedať? Vieš čo, nebol to úplne čerstvý nápad, lebo v 2007 sme robili takýto istý remix, len nie v takýchto gigantických rozmeroch. Boli tam iba H1-6, Moja reč a Zverina. Dodali svoje slohy. V 2007 sme robili taký remix. Je to proste remix, hudba nie je zremixovaná, je to originál hudba, do ktorej ale rapujú chalani nové slohy. A takisto teraz som zobral 22 MCs, výber som podrobil proste môjmu pocitu, že tí ľudia sa tam hodia, tí ľudia majú niečo spoločné s troskami, dodnes sú kompatibilní s, respektíve dnes sú kompatibilní s odkazom, ktorý sme my dali pred 20 rokmi a je to v podstate také isté, ako by sme my dali, keby sme teraz mali 20 rokov alebo keby sme boli mladí. Je to vlastne také akože pripomenutie tejto skladby, ktorá akože bola asi dôležitá pre slovenský hip-hop, to sa už dá teraz povedať a vlastne každý z tých reperov, aj mladších, aj starších, si k tomu mohol povedať svoje, ako to vníma, alebo každý to zobral akože po svojom. Trosky nikdy neboli mainstream a my sme sa o to strašne snažili a bola to taká nočná mora, byť mainstream bola vždy nočnou morou trosiek. Vyberali sme priestory na koncerty, to je podľa toho, že podľa ľudí, ktorí chodia do tých klubov. A ja si myslím, že Urban Spot, aj Tabačka, aj MMCčko, aj Roxy, aj Stanica
sú kompatibilné kluby na to, aby sme to robili trošku. Je tam nejaká história, chodia tam starší ľudia, nie je to vyčačkaná diskotéka drbnutá, ktorú ja vôbec nemal rád. Proste cítiť tu nejakú históriu, aj troška puch, nejaká zatoknutosť, ale nám to vôbec nevadí, pretože tu sa cítime fakt najlepšie. Trosky sa tu cítia určite najlepšie. Dobre, prejdem k poslednej otázke. V podstate po 20 rokoch sa ukážete v Roxy, čo to pre vás bude znamenať? Neviem to odhadnúť, čo to so mnou spraví, ale skúšal som si navodiť tie pocity. Respektíve sme ani nemali žiadnu inú alternatívu, že hrať niekde, kde inde by sme hrali tie trosky, ktoré pred 20 rokmi odzneli prvýkrát práve v Roxy. Takže je to logické vyústenie histórie a všetkých vecí. Roxy je krásny klub, legendárny a strašne radi sa tam vrátime. Už vtedy to bol brutálny pocit a teraz to je super, že medzi tým ubehlo 20 rokov a stretneme sa tam s ľuďmi, ktorí tam možno boli aj predtým alebo s ktorými sme sa aj medzi tým spoznali. Ja som napríklad v Prahe žil 3 roky, takže teším sa, že tam uvidím tých ľudí, ktorých som už pár rokov nevidel a že sa tam stretneme a že vlastne oslavíme to 20. výročie. OK, a čo potom? No, neviem, nechceme robiť asi žiadne veľké halo okolo toho. Je to starý repertoár 20 ročný ťa nebaví hrať proste 30 zastavok, takže obmedzíme to na toto, na túto. Ty si povedal, že turné, my to nechceme nazývať turné, na týchto pár koncertov a možno ešte spravíme nejakú výnimku na nejakom letnom festivale slovenskom, poprípade českom a zatvoríme to a zase si oddychneme a necháme priestor na oslavu 30 ročnice. Hrám CMX, Aiga, Majky, spojené kávom, uvare žrádlo, babi už a voľné spodné prádlo, neodpadávajte mi tu ako hnilé hrušky, správate sa ako babi, čo majú chlpaté šušky, nenašte po mne plišové medvedíky.